boli práve na lietadle L-39 Albatros, na ktorom som bol plne vycvičený a následne som bol prevelený na preškolenie na typ MiG-29. No a teraz keby si mal vybrať, taká väčšia srdcovka, lietaš momentálne na MiGu? Ako MiG je teraz moja práca, moja srdcová záležitosť, ale Albatros ostane počas celého môjho života so mňou. Aby sme ale nejakým spôsobom neponižovali letové a zároveň aj nejaké strategické a taktické schopnosti tohto lietadla, predpokladám, že je veľký rozdiel vo využití typu lietadla, ako je L-39 Albatros a bojového lietadla MiG-29. Samozrejme, lietadlo L-39 Albatros bolo vyvinuté a postavené na základný a pokračovací výcvik pilotov a lietadlo MiG-29 je už stíhací stroj. Ale presne ako si vravel, nepodceňujem Albatrosa, lebo je to tichý hrdina. Všetci prúdoví letci v modernej éry získali svoje krídlo a má na svojej palube aj výzbroj, riadenú, neriadenú a dokonca aj kanónovú. A práve táto výzbroj sa využíva primárne na výcvik, aby piloti získali základné znalosti a schopnosti použitia leteckej munície. Toto lietadlo L-39 Albatros je zo zostavy taktického krídla Sliač, konkrétne z výcvikovej letky a práve display pilot je veliteľ Roja na tejto letke a teraz nám práve ukazuje umenie, ale taktiež aj vlastnosti lietadla L-39. Počas tejto ukážky dosahuje rýchlosti v rozmedzi 100 až 700 km za hodinu a preťaženie na neho bude pôsobiť až maximálne do hodnoty 7G. Áno, je to skutočne fyzicky aj koordinačne a celkovo psychicky náročné a práve táto letová ukážka je vrcholom prezentácie pilotného umenia, ale taktiež aj celkovo personálu taktického krídla Sliač, ktoré zabezpečuje a chystá túto letovú ukážku a takisto sa podieľa aj na tejto leteckej akcii. Ja som ťa počkajme chvíľku. Ja som pred chvíľočkou, keď som ťa uvádzal, tak som sa tak celkom píšel, že si teda aj druhý v kombinéze vedľa mňa a ty, pánom, som tak otvoril tú otázku tej výstroje potrebnej k tomu, takže skúsim tak popísať. Máme momentálne nášho pilota. Taktiež aj solo ukážka rumunského MiG-21 sa mi veľmi pozdávala. Teším sa na ňu. Áno, rozhodne sa oplatí ešte vyčkať, aj keď teda počasie je teda neskutočne síce pekné, ale teda horúce a ako už teda Šušo spomenul, čaká nás dneska ešte aj ukážka takisto veľmi populárnej a jednej z najlepších európskych akrobatických skupín, budú to Španieli a teda španielská Patrulla Águila a tí by sa tu mali čo malú chvíľu objaviť, nakoľko už tak ďaleko táto ukážka od nás nie je. Samozrejme priniesli si aj svojho komentátora, takže budeme mať možnosť originál od nich počuť aj komentár k ukážke a čo to sme ho skúsili naučiť aj po slovensky, tak uvidíme, nakoľko si to pamätá a čo predvedie aj on sám. Takže Šušo, povedal si, na čo sa tešíš v rámci dynamických ukážok, mal si možnosť sa už trošku aj prejsť po letisku, spoznať možnosť s niekým sa a hlavne videl si aj statickú ukážku? Áno, raz som si ju pozrel, sú tu skutočne skvelé možnosti pozrieť si lietadlo, robiť pár fotiek alebo aj porozprávať sa s personálom a tým pádom by som vás rád pozval takisto na statickú ukážku našich lietadiel L-39, MiG-29, tu z taktického krídla Sliač, kde si môžete spraviť pár pekných fotografií, prehodiť pár slov s technickým a lietajúcim personálom. Všetci ste vrele vítaní. No ak sa nevidí... A toto je skutočne veľmi pekný prvok, tlačený prekrút. Skúsme si teda, už si tak zľahka otvoril otázku tých technických parametrov, máme tu ale rozhodne veľa aj fajnšmekrov, ktorí teda poznajú toto lietadlo, poznajú iné lietadla, ale skúsam teda ešte trošku priblížiť nejaké technické parametre. Dolet, rýchlosť si už myslím... Má jeden prúdový motor AI-25TL, ktorý má 16 kN a konkrétne teraz vidíme lietadlo vo verzii C, takzvanej cvičnej a môžeme si všimnúť, že na chvoste je výročné označenie, ktoré nesie
podobizeň veľmi známeho pilota Otta Smicka, ktorý je aj darcom nášho čestného názvu, nášho taktického krídla. Výborne, presne k tomu som sa chcel tak trošku priblížiť a k tomu sme sa aj prepracovali. Neviem, či s Jarom Švachom zdieľate, toho tu momentálne nemáme, ale či s Jarom Švachom teda zdieľate taký ten dar jasnovidectva. On mi vždy tak odpovie predtým, než sa ho niečo opýtam, ty si to presne teraz aj urobil. Áno, má vyobrazenie na zadnom krídle Otta Smicka, my máme Smick trofej pre najlepšieho pilota, táto základňa je po ňom pomenované, kto to bol? Bol to československý letec, ktorý sa počas druhej svetovej vojny dostal do služieb kráľovského letectva, kde si vydobil štatút ESA a taktiež sa stal aj veliteľom krídla, čo je pre neanglického pilota obrovská podsta a keď dobre viem, bol asi aj jediným neanglickým veliteľom krídla. Takže rozhodne, ak sme tu rozprávali o legendách, tak momentálne máme možnosť sa niečo dozvedieť o ďalšej z legend. Ja by som ale popri ukážke a pomaly končiacej ukážke L39 poprosil aj majiteľa bielej Kia Ceed,